Ja trošku modifikujem jeden vtip, ktorý si s obľubou teraz hovorievame. K farárovi príde jeden nemenovaný politik a hovorí, o čo ja mám strašne nízke sebavedomie. Hrozne nízke sebavedomie, ja dokonca sa cítim byť taký zakriknutý. Neviete mi s tým nejako pomôcť? On hovorí, tak skúsime s tým niečo robiť. Na začiatok, nemohli by si dať dole nohy z oltára? Bravo. A je to ven. Keď ste sa v tom našli, drahý politik.